Del. To jsem já neerdžala, to vás pozdravila moja kamarátka Zekiva. Aj keď se vádzu účelová, vím hrať, spívať aj hovoriť, erdžace sa ešte nenaučila. Hned na začiatek vám dám hádanku. Víte, kolik je cigádek na Slovensku? Ja jediná, ostatné sú Rómky. Ja som sa cigálka narodila, aj cigálka chcem umreť. Áno, to sem ja, vaša sestra Sida, čírna perla z Dorkaple, teda z Trnávky. Všelibáš, čo sem si zažila, tak vám ty koniny porozprávam. Náš vedúcky ze samoobsluhy, Dežo Gutaj, z jednoty, začali ako prvý se svojím personálom bojovať proti korupcii. Vycapili si plagát, fľaše nepríjmame. Viete, na Slovensku je to tak. Ideš pomaly, bída ťa dohoní. Ideš friško, dohoníš bídu ty. Je pravda, že my sme na Slovensku bídu nevymysleli, ale sme ju zdokonalili. Minulý režim sa snažil, aby nikto nič nemal, a tento režim našol na to systém. A tá závisť, jaká panuje. Všetci všetkým závidia, aj pekné počasie na pohrebe. Však takáto zloba tu nikdy nebola, ľudia boží. Čo sa to s vami stalo? Aj mne závidia, penziu. Haste penzia. Nepovím, za totality by bola dobrá. Ale pri dneskajšej drahobe je to skôr poplatek za poníženie ľudskej dôstojnosti. A každý penzista u nás je umelec. Však je to umený vyžiť z tej žebračenky. A naša vládna garnitúra tá by nedbala, keby sme chodili spať pred večeru a stávali po raňajkách. A pani Šmeglérová sa čuduje, že sa nám máli naša penzia. Ona bola na Kanárskych ostrovoch a stačila jej pol penzia. Ale neprišla som sem skúhrať, ale zaspívam vám pesničku ode mňa. Chalani, ideme na to. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Už od narodenia som čakala, kedy už konečne budeš moja. A teraz, keď si tu, tak sa súžim, že si ta tak malú nezaslúžim, že si ta tak malú nezaslúžim. A čo je to? Penzia, penzia, prečo si taká malá? Penzia, penzia, čo som ti urobila? Místo lakovek mám galoše a místo ponožek zas onuce. Vravím si, nefrfot si da milá, len to máš, čo si vyslúžila. Asi si to zaslúžila. A čo je to? Penzia, penzia, prečo si na mňa tak zlá? Penzia, penzia, čo som ti urobila? Začneme penzistky chodiť bose, zdravé je namáčať nohy v rose. Nájomné vysoké pre velice, zaplatíme možno na budúce, zaplatíme možno na budúce. A kto je na vine? Penzia, penzia, prečo si taká malá? Penzia, penzia, čo som ty urobila? Zaplatím nájomné a inkaso, nezostane milovaná maso. Ja som optimistka, ľud je zlatý, za vzduch a za slnko sa neplatí. Za vzduch a za slnko sa neplatí. Ale máme slúbené, že penzia, penzia, budeš valorizovaná. Spívajme, penzisty, nech žiješ, nech nerobá. Z dochodku, jako mám ja, alebo vy,
Môj synovec Danilo, to je môjho čaknutého brata syn, je na vojne kuchár. Keď došol domov na opušťák, pýtam sa ho, ako sa máš na tej vojne? Jako mucha. Len si sadnem, už ma naháňajú ako sprostý. Dobre, tak oškrab zemáky a na obed uvar fučku. Víte, čo mi povedal? Pač, mám ťa na saláme. To ma dožralo. Reku, keď ma máš ty na saláme, ja ťa mám v jaskyni a na obed, keď budeš mať hlad, odrež si ze salámu. Pač. Videl, že prestrelil, tak mi začal vyprávať, ako bolo u nich kasárnoch veselo, keď do kotla z kávu místo brómu nasypal Viagru. Reku, však to bolo dobré. Aspoň raz ste mali tvrdú armádu. Môj burduš bere Viagru, aby mu nepadali tepláky. Dôchodci a cigáni by mali dostávať Viagru povinne a zadarmo. Dôchodci, aby nepadali z postele a cigáni, aby vás skúrovali a minčorovali, teda kradli. V pátek došel obstarožnejší gáčo do lekárne za kamarádem a vraví mu, víš čo, na sobotu a na nedeľu idem na chatu, má mi prísť aj frajírka, aby sem nesklamal, daj mi Viagru. A víš čo, daj mi radšej 2, lebo má aj prísť aj s kamarátku a čo keď sa pritúli aj ona. Tak mu dal 2. Pondeli ráno pri lekárni stojí gáčo, šúcha ruky o sklo a pizúka. Daj mi friško maz na popáleniny. Ani jedna suka nedošla.